Ahojte, funkcia XLOOKUP. XLOOKUP slúži na vyhľadávanie informácií v rozsahu dát a je pomerne novou funkciou v Exceli. Pri jej zápise začneme ako pri každej funkcii s znamienkom rovná sa a pokračujeme jej názvom a zátvorkou. Prvý údaj je to, čo hľadáme, v našom prípade obsah bunky I5. Druhý údaj je rozsah alebo stĺpec, kde sa má hľadaná hodnota nachádzať. Tretí údaj je rozsah alebo stĺpec, odkiaľ chceme odpoveď. V našom prípade je to časť stĺpca D. Na rozdiel od VLOOKUP máme možnosť pri XLOOKUP doplniť aj údaj, ktorý sa vypíše, keď Excel nenájde zhodu. Pre typ zhody napíšeme číslo 0 pre presnú zhodu. Možnosť spôsobu vyhľadávania môžeme na teraz vynechať, ale sú tam možnosti ako hľadať zhora dole, zdola hore a iné. Výhoda XLOOKUP voči VLOOKUP je hlavne v možnosti zadania rozsahu s odpoveďou. Môžeme hľadať aj v stĺpcoch, ktoré sa nachádzajú vľavo od rozsahu hľadaných hodnôt. Ďakujem a vidíme sa.